Priatelia, vítajte pri ďalšom videu na jeden záber, ktoré točím pomocou prednej kamery HTC One X Plus a ja už pred vami mávam Nexusom 5, ktorý vyrába LG na objednávku Google. Má zadnú stenu so soft touch povrchom, vystupuje z nej 8 megapixelový fotoaparát, respektíve jeho objektív. Je to telefón s 5-palcovou Full HD obrazovkou, ktorá je pekná. Môžem takto rýchlo regulovať jej jas, šup, alebo sa môžem spoľahnúť na automatiku. Ako ste si všimli, dvomi prstami som stiahol hornú lištu a mal som tu nejaké skratky. Môžem to urobiť aj z odblokovacej obrazovky. Dva prsty dole, mám tu skratky, funguje to už od Androidu 4.3. Keď dám sa naspäť a stiahnem jedným prstom, mám tu len informácie o nejakých aktualizáciách, nových e-mailoch, zmeškaných hovoroch a podobne, alebo spustenej hudbe. Tá zablokovaná obrazovka umožňuje aj rýchle spustenie fotoaparátu. Ten fotoaparát robí trošku tmavé snímky, budete musieť podržať prst, skočiť na nastavenia, no tak teraz nie, lebo tu mám režim videa, kde si môžete všimnúť aj časozberné video, ktoré napríklad keď nastavím, aby snímalo každú sekundu jednu fotografiu, tak za hodinu budete mať asi dvojminútové video, teda 30-krát spomalené, ak sa bavíme o 30 fps. Samozrejme môžete snímať fotografiu každé 2 sekundy a z hodiny bude len minúta. A tak ďalej. To sa napríklad využíva pri západoch slnka alebo takých tých občas až gíčových záberoch na krajinu. Ale využitie je rôzne. Napríklad chcete zaznamenávať stavbu vášho domu, tak si toto dáte niekde do úchytu, do držiaku. Bude to robiť fotografiu každú minútu a máte celý deň zaznamenaný v krátkom videu. Ak si prepnem na fotografiu, tak podržím prst na tej obrazovke, skočím rovno do nastavení napríklad nastavenie expozície, dám si, že plus 1, potom sa vrátim, idem do blesku, blesk si vypnem a takto môžem pohybom prsta po displeji meniť nastavenia fotoaparátu. Samozrejme, ide to aj takýmto jednoduchým štýlom, že kliknem tuto hore a mám tu napríklad HDR, HDR-ko zapnem a je to. HDR je citlivé, nie až tak agresívne, čo má aj svoje pre, aj proti. Na fotografiách niekedy ho ani nebadať, inokedy som rád, že to nepreháňa so svojou aktivitou. Keďže tu nemáme žiadne tlačidlá, musím sa spoliehať na tlačidlá na displeji, tie občas zmiznú, mohli ste si to všimnúť možno aj v tom fotoaparáte, že oni zmiznú, ale sú tam ako bodky. Potom môžem skočiť napríklad do posledných aplikácií takto rýchlo. Prostredie, aj celý systém je rýchly, je zjednodušený, je tam toho menej než doteraz. Napríklad SMS-ky sú združené do aplikácie Hangouts, čo mne osobne absolútne nevyhovuje, dokonca ani kolegovi Matúšovi, ktorý to recenzoval. A tak bolo žiaduce nainštalovať si aplikáciu Go SMS Pro, ktorá sa vás opýta, či má byť tou primárnou aplikáciou pre SMS-ky. Vydáte, že áno, a už tu máte komunikovanie cez SMS pomocou externej aplikácie. Možno je to trošku komplikovanejšie, než by sme si predstavovali, ale o tom je holý Android, že si tam nainštalujete to, čo vy chcete a nie to, čo vás nutí výrobca ako Samsung, LG a ďalší. Tuto jednoducho nemáme žiadnu lokalizáciu, žiadne nadstavby, ktoré nás nutia používať funkcie, ktoré možno ani nechceme. Ponuka aplikácií je zoradená výhradne podľa abecedy. A keď niečo chcem, tak podržím túto prst a môžem si tu nainštalovať mini aplikáciu. Napríklad si vyberiem, niečo také väčšie, výraznejšie, aby to bolo aj vidieť. Dajme tomu toto počasie. Ako náhle vkladám nejakú aplikáciu, alebo mini aplikáciu, teda widget, zobrazí sa mi na domácej obrazovke ďalšia nová stránka. To je veľmi zaujímavé, choď preč. To je veľmi zaujímavé, keďže tá stránka sa pridá automaticky a keď potom napríklad z tejto druhej strany vymažem widgety, tak zrazu má domáca obrazovka len jednu časť. Bavíme sa o smere doprava. Doľava tu máme Google Assistant, ktorý však na Slovensku nefunguje úplne podľa našich predstav. Údajne stačí zmeniť si jazyk na anglický v nastaveniach, ale zase ja by som radšej používal slovenčinu a tým pádom Google Assistant pre mňa nie je vôbec aktuálny. V aplikácii telefón funguje aj inteligentné vyhľadávanie, zadám RIŠO a už je tu RIŠO. História hovorov je tiež taká, akú si predstavujem.
Nexus 5 teda pôsobí ako veľmi rýchly, veľmi šikovný 5-palcový telefón, ktorý celkom dobre pasuje do ruky. Tie hrany okolo displeja nie sú vôbec hrubé, takže nie je to žiadna tragédia a porovnal by som to kľudne ku 4,3-palcovým prístrojom z minulých rokov. Doba sa trošku posunula dopredu. Páči sa mi aj takéto hranaté tvarovanie, ktoré napomáha pevnejšiemu držaniu, aj ten príjemný povrch zadnej steny. A celý problém je, že neviem, koľko toto presne stojí. Ak to stojí 450 eur, tak to na našom trhu vôbec nemá význam. Za tie peniaze si ľudia kupujú radšej S4 a iné telefóny, teda radšej trošku prihodia. A za takúto cenu môžeme kúpiť aj LG G2, čo je vlastne stabilný hráč na našom trhu. Takže je otázkou, či toto vôbec niekoho zaujme. Samozrejme, fanúšikov čistého Androidu na trhu na Slovensku určite máme dosť a to je práve devízou tohto prístroja. Ale tá cena mohla byť predsa len trošku nižšia. Neponúka nič tak prevratné. Nie je tu žiadny super fotoaparát, nemáme tu ani FM rádio, takže to si napríklad doinštalovať vôbec nemôžeme. Je tu dobrý Full HD displej, ale nie je nejak úchvatný, že by som o ňom hovoril nejaké... Sníval a nejaké romány hovoril. Potom nemáme tu nejakú špeciálnu prednú kameru, žiadne stereo reproduktory, skrátka nič extra. A tým pádom taká cenovka 400 eur by bola asi lepšia. Samozrejme, vy viete, za koľko si ho idete kúpiť, takže o tomto nebudeme dlho debatovať. Nexus 5 je solidný prístroj, je to rýchly, s najnovším Androidom a ešte tomu tak pekne dlho bude. No a keď sa pozrieme do Google Chrome, do článku na Fony.sk, tak zistíme, že má 128 gramov, to sme už zistili, čo je tiež príjemné. Je tu najnovší chipset Qualcomm Snapdragon 800, 2,26 GHz, je tu grafika Adreno 330, opäť moderný údaj. No a skončíme nakoniec u toho, že IPS displej je dobrý, všetko je fajn, dobrá výbava, FM rádio nemáme, na to pozor, ale je tu batéria len s 2300 mAh kapacitou, čo by mohlo byť trochu lepšie. Ja mám radšej, keď má telefón 3000 mAh batériu. Používal som to už dávno. 2300 je napríklad typická pre HTC One, ktorý teraz používam a nestačí mi to, je to málo. Takže aj v tomto prípade by som bol určite nespokojený a nosil by som stále nejaký záložný zdroj so sebou a možno by som aj frflal, tak ako frflám teraz. Takže batéria by mohla byť lepšia. Displej na slnku nebude úplne uchvatne čitateľný, nejaké to hardverové tlačidlo by mi určite chýbalo pod displejom, aspoň na to rozsvietenie, aj keď vypínač v bočnej stene je to fajn. No nejaký ten stereo reproduktor alebo niečo zábavné a nie vystupujúci objektív, ktorý je teraz náchylnejší na poškriabanie, to nie je bohojaká zábava. Takže toto je naozaj len taký pre, alebo telefón pre tých, ktorí ho chcú, ktorí vedia, čo chcú a v takom prípade by som oceňoval lepšiu cenovku. Sledujte naše videá na jeden záber aj ďalej. Verím, že sa niečo dozviete aj na budúce, niečo nové. Dovidenia.